ktorom je tu deň číslo 3. Sme to štvrtok? Ja točím. My sme odchádzali. Takže deň číslo 3 tým pádom. A dneska sme našli takú špecifickú pozíciu, predispozíciu, a.k.a. lokalizáciu. A ideme pozrieť Mohavskú púšť. Vôbec. Valdovskú. Valdovskú púšť? To je nejaká minerálka Valdovská. Boleslavská, to je púšť. Najlepšia citronová Valdovská. No to je jedno, proste idem pozrieť nejakú veľkú púšť, aby sa tu celkom akože megalománsky. Veď akože uvidíte, no. Ja potom ešte hodím dole do popisu, vám ešte hodím súradnice tých pozícií, kde sme všade boli. Dobre, no nič, ja prepínam zadnú kameru a užívajte video. Čas! Tak ako ste sa mi videli na tých záberoch pred chvíľočkou, je to tu ozaj obrovské. Jak rozlohou, tak plochou, tak všetkým. Toľko piesku som videl naposledy, ani neviem kde, v nejakej hre možno. No len pozrieš, že sú dosť ostré všelijaké somariny na tom piesku. Ďalšia vec, ten piesok celkom dosť pálí, skúsa vyzúť na chvíľu. Najlepšie ľudia, že tu sú rôzne typy piesku. Je tu žltý piesok, je tu bielý piesok, a ne. Ani to, že by sa malo upále, je to proste tak. Ty ho dobre nájsť nejakú mušľu alebo voľačo. Keď si to pregooglujem ľudia, tak vám ešte možno poviem nejaký pár fun faktov z tohoto miesta. Čo týka rozlohy, čo sa týka ako to vzniklo, možno nejaké histórie a tak. A takže uvidíme, no. Idem sa voľačo naučiť na Google a tam sa vám ozvem a dokončím túto časť videa. Takže užívajte to, akože je tu teplo jak svine, to vám môžem povedať ako na rovinu. Neruš mi ty videa, prosím, dám kopačku na prsa. Dobre, je to strašné horko ľudia, ja sa lúčim s vami a vidíme sa. Za chvíľočku len čo naštudujeme o tejto púšti voľačo. Zatiaľ, čau. Ja sa hlásim znova, už som troška pogooglil, už som troška modrejší. Púšť mala pôvodne rozlohu 150 km štvorcových, ale už tam povysádzali borovice na tú plochu veľkú, takže už to má len nejakých 33 km štvorcových. Je akože dvomi spôsobmi je udávaný. Ten prvý, ten prirodzený, čo je taký reálnejší spôsob, je ten. Bol tu veľký rozvoj baníctva. Kopec tých horníkov tu vyrubovalo lesy, aby mali prístup do podzemných chodieb, kde ťažili striebro. A ten neoficiálny, také legendy, ktoré sa hovoria, to je ako vždycky také miesto, je také legendy. A jedna z tých legend hovorí, diabol proste zoslal na túto plochu, zoslal piesočnú búrku, ktorá tu nanesla piesok, aby zamedzila tým horníkom už viac ťažiť to striebro. Takže toľko s fun faktov. A nachádza sa to južne od mesta Dabrová Gornica sa volá tento komplex tu. Našli sme vojenský klobúčik, tak ideme si vyskúšať a pozerať na to. No. Aha, čo vy na to? Dobre to vyzerá s tým klobúčikom? Keď tu nájdeme nejaký iPhone, tak ho vrátime majiteľke, keď sa bude to nabiť. Dobre no, my dnes skúsiš voľačo poľadať, mi už odchádza baterka na iPhone, čiže ja už moc asi vlogovať nebudem, už tak možno z GoPročky ešte niečo strihnem sem. A ešte možno sem prirobím nejakú funny scénku, ak sa mi podarí. Čak každopádne, sledujte video až do konca. Užívajte. A big up! Čaute. Vidíte, sme v púšti. A je tu strašné horko. Nabúralo toto lietadlo. Išli sme len tak na dovolenku a zrazu púšti nabúrame. Takže ideme sa skúsiť niekam dostať k civilizácii. Zobral som si foťák, nejakú batohu s nožom a také niečo. Ale už je to strašne teplo. Ideme asi tak ke 4 hodiny. Bude sa to vydržať, nemáme ani kvapku pitia. Takže musíme sa dostať k nejakému lesu. Je tu veľa, keď si všimnete, je tu veľa nejakých rastlín. Skúsim nejakú rastlinu nájsť, ktorá má v sebe veľa vody. Toto nedáme. Začíname blázniť. Ozvem sa za 5 minút. 5 minutes later. Prosím, ja chcem byť doma. Ja chcem byť doma. Priatelia moji, 42 stupňov. 43 dokonca, ešte vás stúplo, no. Paráda. Že aby ste vedeli, že púšť je strašne zradná, že ako na púšť sa neoplatí z nevybavených, hlavne mať treba vodu pri sebe určite. Treba mať, ako viem, je to možno pre vás blbosť, ale proste treba mať určite dlhý rukáv, lebo tu keď sa spálite, tak tu je to načertatý kokos, to je čo hrozné. Hlavne treba chodiť rozvážne a ďalej od seba, keď ste viacerí, ideálne ako sám chodiť na púšť je blbosť. Ideálne dvaja, traja aspoň. A chodiť v rozmedzi proste od seba aspoň 10-15 metrov, pretože sa môže stať to, že pôjdete naraz, chytí vás tekutý piesok a už si nepomôžete. Takto keď budete mať jeden druhého, tretieho, štvrtého a tak ďalej, použijem rady Bera Grilla. A keď budete od seba ďalej, tak je to bezpečnejšie, pretože keď sa zaborí prvý, tak ho ľahšie tí dvaja zvyšní, alebo ten jeho priateľ ľahšie vytiahne von, než keby sa zaboríte všetci naraz na jednom mieste. Vždycky zoberte nejaký nôž, alebo niečo ostré, dýku, kúsok zlomeného skla nájdite, alebo niečo ostré. Aby si potezali žily a netrpeli už v tom písku. Ale každopádne chodia si možno nejakí ľudia na koni, alebo na ťavách, alebo neviem na čom. Hlavne to tankodrom, akože teda také, že tu cvičia, ešte čo som sa dočítal, cvičia tu africké, myslím. Áno, africká pechota tu cvičí svojich vojakov na prežitie v púšti. Áno, to tam bolo napísané, že africká, ona tu cvičí vojakov na... A potom idú na ostrov Dolného, do Gobie, tak. Ale pozrite to, však pozrite sa, aké to gigantické. To je nejaký pán meral teplotu.
Maťo, vidíš, to bude Ujo Ríšo. Jak ma oni slá, že Ujo Paťo, toto bude Ujo Ríšo. Poďme cez Narniu. Dobre, priateľe, takže zážite celkom. Už takéto teplo, tu je 40... Koľko máš na tých hodinkách teraz? No 43 stupňov tam bolo, takže 43 stupňov, akože to je už divočina. A zoberte, že rozdiel pomaly 20 stupňov. Je také teplo, že položíte do žel... Tak ja zaokrúhľujem smerom hore. Tak dobre, tak rozdiel bol 13 stupňov, aby to bolo korektné teda. Proste kilometr prejdete a 13 stupňov rozdiel teplotný. Dobre. Keby si mal kastrol a dáš do neho výfonku s vodou, tak za 5 minút ti uvarí. No, je to je možné jednak. 40 stupňov, keby tu podľa mi to stúpa na takých 50, asi myslím, to teplo do piesku. No, ľudia, to je akože teraz, vám ukážem presný čas, hej. Je 10.39, neviem, či ste to videli, ale čistujte na 11 zhruba. A to je tu 40 stupňov, takže ja si neviem predstaviť, čo to bude o 12, to je o pol jedne, keď bude slnko v pravom tomto. Dobre, ľudkovia, ja s vami lúčim, ale každopádne, užívajte to.